Šapošial ovládol aj celú našu krajinu. Ľudia si nie len teda včera našli čas, ale mnohí si aj dnes zobrali dovolenku. Len preto, aby mohli pricestovať na bratislavské letisko Milana Rastislava Štefánika. My sa práve pozeráme na lietadlo s našou výpravou. Ľudia sú už nedočkaví, mali ste možnosť sledovať kolegu Pavla Kyrinoviča, robil tam s nimi rozhovory, prišli poobliekaní tak ako my tu, do dresov, do šálov, došli s transparentami, prišli vyjadriť tú neuveriteľnú vďaku našim reprezentantom, ako už neraz dnes tu odznelo, že to striebro má cenu zlata. Isto počujete aj vy reakcie ľudí čakajúcich na slovenských hokejistov, tých, ktorí chcú medzi prvými vyjadriť im vďaku, ale aj veľkú hrdosť, ktorú sme mali možnosť pocítiť, ktorá bola tak veľmi dôležitá, najmä pre mladé generácie. Možno si práve vtedy uvedomili, že naozaj sú hrdí na to, že sú Slováci. V tom je šport naozaj krásny fenomén, pretože dokáže spojiť ľudí, dokáže vyvolať emócie, ktoré žiadny iný nedokáže. Pozrite sa, koľko ľudí meralo cestu na bratislavské letisko. Uvidíme teraz samozrejme chvíľočku, to nepochybne potrvá, kým naši hokejisti ešte vystúpia z toho lietadla, ktoré len práve teraz pristalo. Uvidíme, kto vystúpi ako prvý, uvidíme, kto dá nad hlavu. Predpokladám, že to bude buď tréner Vladimír Vujtek alebo kapitán Zdeno Chára, ktorí zdvihnú nad hlavu tú trofej pre druhý najlepší tím svetového šampionátu vo Fínsku a vo Švédsku. Poďme si ešte pozrieť teraz spoločne ten najbližší program, ktorý čaká našich chlapcov, ako náhle teda vystúpia z lietadla. Budú môcť fanúšikovia vidieť hráčov nášho úspešného mužstva spolu s realizačným tímom už po prílete, po dohode s bezpečnostnými zložkami a Slovenskou správou letísk. Však bude na letiskovú plochu letiska Milana Rastislava Štefánika povolený vstup iba obmedzenému počtu zástupcov médií, čiže títo fanúšikovia naozaj iba z diaľky budú sledovať, čo sa bude diať okamžite potom, ako teda lietadlo zostane stáť a ako sa začnú z neho trúsiť strieborní medailisti majstrovstiev sveta. Výprava sa následne od 14. hodiny presunie autobusom po trase Avion Shopping Park, Vajnorská, Trnavská, Pribínová a Einsteinová ulica až na námestie Slovenského národného povstania v Bratislave. No a tam by mali zverenci úspešného českého trénera Vladimíra Vujtka pobudnúť so svojimi priaznivcami od 15. hodiny približne hodinu. No verím tomu, že tieto oslavy sa natiahnu aj oveľa viac. Poďme si ešte teraz priblížiť aj obrázkami, kým teda naši hokejisti vystúpia z lietadla, také tie najdôležitejšie udalosti, ktoré predchádzali tomu zisku strieborných medailí. Hviezdami nabitý ruský tím sme zaskočili v 66. sekunde. Surový vybojoval puk pre Cháru a náš kapitán ukázal, prečo má najtvrdšiu strelu v NHL. Rýchlym golom sme vyprovokovali Rusov k väčšej ofenzíve. Do Malkinovej strely vložil hokejku obetavo Baranka, ale v 10. minúte sme už nedokázali ubrániť Alexandrov z Washingtonu, Ovečkina a ani Sjomina, ktorý pohotovo vyrovnal. Vtedy sme ešte netušili, aká pohroma nás postihne v druhej tretine. Rusi nás sústavným tlakom nútili k chybám a naše hradby povolili. Perežoginov šťastný gól na 2-1 nakopol zbornú k veľkým manévrom. V 34. minúte si Terešenko vymenil puk so Širokovom a potrestal nás za nedôslednosť v obrane. Ďalšie naše zaváhanie využil Sjomin. Druhým gólom v zápase upravil na 4-1 a náš smútok sa prehlboval, pretože v úvode tretej tretiny sme pustili k puku Daciuka a ten vyhnal Laca z bránky. Nahradil ho Hammerlík. Prehrávali sme o 4 góly a hoci v 50. minúte oživil naše nádeje v presilovke Chára, náskok súpera bol nedostižný. Jeho jasné víťazstvo 6-2 spečatil v závere Malkin. Rusi na turnaji ani raz neprehrali a zaslúžene sa stali majstrami sveta. Dole klobúk aj pred našimi chlapcami, ktorí nás zabávali skvelými výkonmi. Odkazujeme, že to striebro má pre nás cenu zlata. No a to isté si pravdepodobne alebo celkom určite myslia aj fanúšikovia, ktorí merali cestu
na bratislavské letisko, len aby mohli byť medzi prvými, ktorí vyjadria obrovské ďakujem našej hokejovej výprave, ktorá práve teraz zrejme pristála. Dúfajme teda, že budeme mať možnosť vidieť aj lietadlo, ktoré už teda pristálo, aj našich chlapcov, ako z neho vystupujú, pretože práve tento moment si fanúšikovia nenechali ujsť. Vidíme, že tých ľudí tam pribúda, samozrejme aj tí ďalší, ktorí vedia, kadiaľ povedie tá trasa až na námestie Slovenského národného povstania, kde teda určite aj v tejto chvíli sa zgrupuje už veľa ľudí, mnohí určite mladí ľudia už odišli skôr aj zo školy. Viacerí ľudia si, ako som spomínala, určite zobrali dnes aj dovolenku. Poďme teda ešte raz si zopakovať túto trasu. Autobusom sa presunie táto výprava po trase Avion Shopping Park, Vajnorská, Trnavská, Pribinová, Einsteinová až teda na námestie SNP. Tam ich čaká bohatý kultúrny program. Môžeme si ešte aj zrekapitulovať púť našich hokejistov na turnaji. Tým, ktorý bol zložený na poslednú chvíľu, vieme, že bol doplnený o Michala Handzuša, ktorý teda prišiel so zranenými trieslami a odborníci označujú práve jeho príchod, jednej veľkej osobnosti, nielen teda slovenského, ale aj svetového hokeja. Príchod Michala Handzuša veľmi zmobilizoval tým. Práve to, že nebol celkom zdravotne v poriadku, s natiahnutými trieslami, bolo dlho otázne, či vôbec bude hrať. Nakoniec Michal Handzuš nastúpil, odvedol kusisko roboty. Viacerí akreditovaní novinári za neho hlasovali ako za najužitočnejšieho hráča turnaja. Napokon túto cenu získal čerstvý majster sveta, a teda hráč majstrovskej zbornej Rus Evgenij Malkin. Ak ste sledovali zápasy zbornej na šampionáte, ale aj samotné finále, museli ste uznať, že naozaj tento robustný útočník na korčuliach má minimálne tie 2,5 m. Neviem, koľko presne váži, ale napriek svojim parametrom nesmierne rýchly, tak dokázal nielen sa stať jedným z najlepších strelcov turnaja, ale jeho prihrávky boli úplne presné, tak vzrušenie sa dá už teraz krájať. Vidíte detailný pohľad na lietadlo, ktoré vo vnútri ktorého sedia tí, ktorých by sa v tejto chvíli asi každý na Slovensku túžil aspoň dotknúť alebo sa s nimi odfotiť. Sú to veľkí hrdinovia, ktorých strieborná medaila má teda cenu zlata. Tak sa poďme na to pozrieť. V prvom zápase vedeli sme, že Kanada, v prvom zápase našej skupiny je Kanada jeden z najväčších favoritov na zisk, na celkový zisk majstrovskej trofeje. Nikto neočakával, že by sme mohli vyhrať, napriek tomu tým nepodal vôbec zlý výkon. Kanada ešte zrejme ako favorit zaskočená. Je teda známe, že favoriti tie prvé svoje zápasy na šampionátoch nezvládajú práve v najlepšej forme. Práve sa len zohrávajú a nám tento fakt hral do kariet, takže s Kanadou sme prehrali len tesne 2-3. Potom prišiel jeden z našich najlepších zápasov na šampionáte, zápas proti domácemu Fínsku, kde nám naozaj už len k celkovej spokojnosti chýbal nejaký ten strelený gólik. Pozitívne a podstatné však bolo to, že sme si vytvárali strelecké príležitosti a to sa potom odzrkadlilo v zápase treťom, napriek tomu, že sme teda prehrali s Fínmi 0-1. Dokázali sme triumfovať v treťom zápase proti Spojeným štátom 4-2, to bol veľmi dôležitý moment. Tam sa teda naši hráči už vyřádili, jak sa povie, strelecky a prelomili. Celé sa to zlomilo v tomto dueli. Prakticky od tohto zápasu sme už na šampionáte neprehrali, až teda vo finále s Rusmi. Kazachstan ako náš štvrtý súper v skupine nás dosť teda potrápil. Treba uznať, že Kazachstan ako bývalá ruská škola, sovietská škola, potrápila viacerých favoritov, hrali taký trošička antihokej a problémy s nimi mali viaceré týmy, vrátane tých favorizovaných. Rovnako tomu bolo v zápase s Bieloruskom, ktoré sme ale úplne zmietli. 5-1, tak to je rozdiel už triedy. To bol fantastický zápas a myslím si, že tam už naše sebavedomie ako týmu stúpalo naozaj závratne hore. Čo však bolo sympatické, Slováci napriek tomu, že sa im darilo, napriek tomu, že
začínali vyhrávať a ich herná forma stúpala od zápasu na zápas. Bola naozaj radosť ich sledovať. Zostali stále pokorní a pôsobili ako tým veľmi skromne, čo mi bolo veľmi sympatické. Na čele s veľkou osobnosťou, s českým trénerom Vladimírom Vujtkom, pre ktorého to bol vlastne prvý šampionát v úlohe hlavného trénera. To je taká zaujímavosť a dokázal ako Čech priviesť Slovákov k víťazstvu aj potom v tom semifinálovom stretnutí práve proti Česku. No, v tejto chvíli už je všetko pripravené na to, aby sa tie dvierka otvorili. V tejto chvíli mám pocit ako dieťa, ktoré čaká, že si otvorí Kinder vajíčko. Čo v ňom asi bude? Kto vystúpi ako prvý? Kto zdvihne tú trofej nad hlavu? Včera ste mali možnosť sledovať, že to bol kapitán Zdeno Chára, ktorý si dal na seba hokejový dres Pavla Demitru. A to bolo gesto naozaj také, ktoré zrejme nenechalo chladným absolútne nikoho. Myslím si, že viacej ľudí si poplakalo, a to aj takých, ktorí nesledujú hokej pravidelne. Bolo to veľmi krásne gesto. Ako keby bol Pavlo Demitra naozaj stále s našimi chlapcami, ako keby tam stále bol s nimi, ako by im pomáhal tak, ako on mohol. No a už otvorte tie dvere. Naťahujú, aj fanúšikovia stíchli, ale je to tu, najprv členovia posádky samozrejme. Tohto pána poznám, je to fotograf, pán Súkup. Takže najprv aj kolegovia z médií. Uvidíme, ako sa začnú pomaličky aj samotní hráči, prípadne tréner. No a to vrúcne privítanie, ten aplauz počujete sami. Heja Slovensko, táto pieseň si získala celú krajinu už počas minuloročného šampionátu v Bratislave a Košiciach. Videla som niekoľko videí, kde doslova škôlkári v materských školách na túto pesničku si nacvičili choreografiu a bolo to veľmi, veľmi milé. Takže naozaj atmosféra svetového šampionátu v hokeji, ktorú máme možnosť si vychutnávať síce každý rok, ale vždy sa to vyvíja ináč, takže vždy sme v napätí, keďže Slovensko nechýbalo. Na svetových šampionátoch je to Zdeno Chára, kapitán, áno, aj s trofejou, tak ako včera. Postupne vychádzajú chlapci z lietadla. V hokejových dresoch, no tak teraz myslím, že máme rovnaké. A dostáva sa im vrúcneho privítania od všetkých prítomných, ešte aj od posádky a od pomocného personálu letiska. Myslím si, že dnes im bude tlieskať celé Slovensko, pretože už dávno nemali Slováci možnosť tak spoločne, niečo tak intenzívne a krásne prežívať, ako ten hokejový ošial, ktorý sa stupňoval každým ďalším zápasom. Kto ste sledovali finále, bolo jasné, že Rusi budú naozaj veľmi ťažký súper, neprehrali ani jediný zápas na šampionáte a jediné, čo ich mohlo položiť, bolo to, že by tie hviezdy, pretože skutočne Rusi majú vo svojom strede neuveriteľné hviezdy, neuveriteľného formátu, by nemuseli ťahať za jeden povraz. To sa však nestalo. Rusi hrali neuveriteľne disciplinovane a neuveriteľne kolektívne. A presne to spôsobilo, že úplne právom si vybojovali majstrovský titul. Paradoxné je, že práve New York Rangers Mariana Gáboríka poslal domov Washington, vyradil ich. Myslím, že to bolo v semifinále konferencií. A vďaka tomu Ovečkin a Siomín prišli podporiť svoj tím. My by sme samozrejme boli radi, keby to bolo opačne, že by prišiel náš Marian Gáborík, ale na druhej strane samozrejme, že mu Stanley Cup doprajeme. Minulý rok nás takto potešil práve kapitán Zdeno Chára, kapitán aj Bostonu. Vďaka nemu ste mali možnosť oslavovať v Trenčíne na námestí naživo vidieť Stanleyho pohár, asi najprestížnejšiu vôbec trofej v hokejovom svete.
Krásne je to, že Slovensko pri nie veľkej rozlohe a neveľkom počte obyvateľov má toľko kvalitných hráčov, nielen teda v najprestížnejšej súťaži v NHL, ale aj v ruskej KHL-ke ich pôsobí dosť. Pôsobia v rôznych kvalitných súťažiach. No a samozrejme vyrastá nám tu aj kvalitná omladina. Viď Tatar, viď Hudáček, ktorých povolal tréner Vladimír Vujtek, nebal sa tej mladickej dravosti a oni sa mu za to odvďačili fantastickým výkonom. A tým, že teda ako klasickí mladíci hrali absolútne bez rešpektu. Zaujímavú myšlienku vyslovil aj Ernest Bokroš. Viac sa sústrediť na mladých, skúsiť vždy stiahnuť nejakú tú najjagavejšiu hviezdičku z našej juniorskej reprezentácie do tej seniorskej a o budúcu generáciu máme postarané, samozrejme to je tak zjednodušene povedané. Ono možno práve tento úspech nakopne kompetentných, aby sa viac venovali športu mládeže, pretože tá mládež naozaj je budúcnosť celého národa a to nie je klišé, to je bohužiaľ pravda. Takže treba urobiť všetko preto, aby táto generácia mala znova ďalších následovníkov, ďalších malých hokejistov. Je veľmi veľa teraz nadšených detí, ktoré sledovali celý šampionát a ktoré teda si povedali možno práve po tejto striebornej slovenskej medaile, že my začneme hrať hokej. Teraz vidíme našich chlapcov zozadu. Prichádza do tých priestorov letiska. A ja sa veľmi teším, že o chvíľočku už v štúdiu Teatry budeme môcť privítať ďalšieho hostia, Branislava Jánoša, ďalšieho skvelého hokejistu, ktorý sa spája najmä teda s trenčianskou Duklou. V tejto chvíli už by mal byť zapojený, takže pekný deň, Braňo. Ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas, že ste prišli k nám do štúdia Teatry. My akurát teraz ponúkame divákom naživo obrázky z bratislavského letiska, kde pristála teda naša hokejová výprava. Vidíme tam aj fanúšikov, v tejto chvíli síce nie, ale ten náš prvý obrázok bol práve na fanúšikov, ktorí merali cestu až na letisko a predpokladám, že budú teda lemovať celú tú cestu až na námestie SMP, kadiaľ naši chlapci pôjdu. Hovorilo sa teda, že táto strieborná medaila má cenu zlata pre Slovensko. Súhlasíš? Určite áno, nikto s tým nerátal pred začiatkom šampionátu a tam, kam to chlapci dotiahli, tak to je skvelé a si myslím, že sa to bude ceniť tak ako to zlato. Lebo nemali na tom ten manšaft taký, že by sme mohli pomýšľať na medaile a tou partiou, akú tam vytvorili, sa dostali tam, kam sa dostali, takže sme všetci až šťastní z toho. Naozaj sa vytvorila skvelá partia, ale myslím si, že trénerovi Vujtkovi sa podarilo aj také dobré tipy dať k sebe, aj z hľadiska teda veku, ale aj z hľadiska tých povahových vlastností, možno aj tých hráčskych kvalít. Tréner Vujtek je jeden skvelý človek, ktorý mňa trénoval 2 roky, alebo tuším 2 roky v Třinci, takže ho poznám veľmi dobre a je to kľuďák, tréner, ktorý zbytočne nezvyšuje hlas a proste dôveruje tým hráčom a potom tí hráči, keď majú tú dôveru a to sa im zvýši aj sebavedomie a podávajú tie výkony, tak určite lepšie, ako keď niekto po nich stále kričí a toto je jeho veľkosť toho trénera. V čom tkvela také jadro toho nášho úspechu? Čo bolo také úplne Asi tá bojovnosť a tá partia, že sa zomkla a aj keď im to neišlo, tak stále bojovali a proste to šťastie sa potom aj priklonilo na tú našu stranu a tá súdržnosť, že neboli tam nejaké veľké hviezdy, že by niekto vynikal nejako extrémne, ale proste každý ťahal ten manšaft podľa svojho a popridávali sa ďalší chalani k tomu a bola to jeden ako kolektívny výkon. Ako individuality tam nejaké neboli, áno, Jano Lacov chytal dobre, takže to by som vyzdvihol, ale z tých ostatných tam nebol nikto nejaký akože top, že by vynikali, ja neviem, jak Malkin alebo tak. Bol to kolektívny výkon a chlapcom to išlo. Ty si hrával hokej dlhé roky, myslím naposledy v Piešťanoch. Som ťa zaregistroval. No, ešte aj ostávam tam. Ešte aj ostávaš tam? To tomu sa hovorí, že nezmár. Myslím, máš 40, 41 už možno rokov? Áno.
Tak to klobúk dole naozaj, inak na to nevyzeráš, ale to je tým, že teda športuješ. Aký to je pocit, Braňo, takéto niečo zažiť, že vystupuješ z lietadla a proste ľudia ťa čakajú a tešia sa. Čo tí chalani teraz prežívajú? Tak si myslím, že majú náladu dobrú už od večera, takže je to určite také zadozučinenie, že tí ľudia tam prídu ich privítať a je to také uznanie ako pre tých chalanov. Ja som to síce takto veľa ľudí alebo nezažil, ale chodili nás čakávať, keď sme išli z olympiády z Lillehammeru, tak vtedy bolo taký prvý ošial, že sa niečo uhralo na tej olympiáde, ako bolo ľudí dosť, ale tieto davy sa až po tých majstrovstvách sveta, keď sa získala tá medaila, čo bola taká prvá medaila, tak sa to začalo tradovať a je to veľmi pekné. Pre tých chlapcov taký nezabudnutelný zážitok. Je to jasné, že keď sa prehrá zápas, tak ten hráč si neuvedomí v tom prvom momente, že preboha, veď ja som prehral vo finále s Rusmi, s týmito Rusmi, čo tu boli, že to je vlastne obrovský úspech. Každý bol samozrejme najprv smutný a mal taký ten klasický pozápasový stav, taký, že no, tak smola a neviem čo. Až potom možno neskôr človeku tak príde, že vlastne my máme striebornú medailu. V tomto je ten zápas finálový taký nešťastný pre toho druhého. Stále samozrejme je ten druhý na tom lepšie ako ten štvrtý, ktorý odíde úplne bez medaily. Kedy to podľa teba tým chlapcom tak došlo, že akú hodnotu má vlastne tá ich strieborná medaila? Tak ja si myslím, že už po tom zápase s Čechmi, že im to došlo, že už máme medailu. Samozrejme, že každý chce tú zlatú medailu, že v kutku duše ich to určite hnevá, ale keď sa nad tým zamyslia spätne, tak proste tí Rusi boli lepší a asi si myslím, že na to nemali, aby ich porazili. Mali dobrú fazónu, tí Rusi aj ten mančaft mali úplne ináč postavený, takže bude ich to troška štvať, ale potom po nejakom tom týždni si to uvedomia, že je to super a tá zlatá medaila bude boleť, ale šťastie ich bude naplňať aj z tej striebornej. Určite áno. Mladý Libor Hudáček priznal, že on hral proti Ovečkinovi len na PlayStation, ale zase nebolo na ňom badať nejaký rešpekt alebo čo, že by mal, on práve išiel do toho úplne naplno. Práve pred Liborom ako klobúk dole, lebo aj túto sezónu ako je to hokejista dobrý par excellence, hej, ale sezónu začínal a tie výkony neboli bohviaké, hej. Nikto by nepovedal, že pôjde do nároďaku a že bude hrať v finále. Ale zlom si myslím v tej jeho hre nastal, keď začal hrať s Janom Lipianským a s Mírom Šatanom, tak už chytal takú fazónu a to play-off hral neskutočne dobre a tieto majstrovstvá ako klobúk dolu pred ním, lebo je tiež takej subtilnejšej postavy, jak tam hral, zrážal sa, góly dával dôležité, tvoril v presilovkách, ako jeho by som, nepodal by som to do ňoho pred tými majstrovstvami, ale hral vynikajúco, jeden z najlepších hráčov. A ja si myslím, že slúži k úcti trénerovi Vujtkovi, že vôbec neotálal a teda všimol si jeho výkony, dajme tomu vo finále Extralígy a povolal toho hráča, že nebal sa toho. To je to, čo som hovoril, že ho povolal, to je jedna vec, že dal priestor tým mladším chlapcom a ďalšia vec je tá, že mu dôveroval a bolo to potom vidieť aj na tej jeho hre. Naši brankári, Hammerlik odchytal celkom slušný zápas, by som povedala ten prvý s Kanadou, čo sme mohli vyťažiť jedine z toho, že teda favoriti zvyknú v tých prvých zápasoch na šampionáte neísť celkom ešte, sa zohrávajú a tak ďalej. Nakoniec sme síce prehrali jeden gól, ale nezanechali sme zlý dojem. Potom ho však vystriedal Jano Laco. Jano Laco bol vyhlásený najlepším brankárom na turnaji, myslím si, že úplne právom. Takže Slovensko má zrazu dvoch veľmi dobrých gólmanov, dá sa povedať. Tam to bolo tiež akože možno o tom šťastí, lebo Láďo Vujtek povedal, že bude jeden chytať a po druhý zápas druhý. A vsadil na toho Jana Laca, čo sa mu ukázalo, že spravil dobre a je tam vidieť, že má tie skúsenosti a ten tréner a asi to vycítil, že ten Jano má možno, že o niečo lepšiu formu a dobre, že sa tak rozhodol. No. On má taký cít, mám pocit, že celkovo tak veľmi promptne vie zareagovať na to, čo sa deje na ľade.
Aj včera vlastne vystriedal Hammerlíka. Ukázalo sa, že celkom fajn, síce tam dostal v závere gól, ale pár ich tam aj pochytal, takých čistých šancí. Takže zrejme má taký ten nos aj čo treba urobiť, ale aj nebojí sa riskovať. Zápas proti českému tímu mal teda tú špecifickú príchuť, to je odveká rivalita samozrejme bývalej jednej krajiny, z ktorej sa stali zrazu dve. Boli tam rôzne reakcie, niektorí fanúšikovia vyslovene fandili nášmu tímu, vrátane aj teda českých komentátorov. Niektorí zase naopak, také klasické tie odkazy na všelijakých internetových fórach, niektoré aj nepublikovateľné a podobne. Ako si ty vnímal naše vystúpenie proti českému tímu? Tak si myslím, že Češi to zo začiatku troška podcenili. Si mysleli, že to pôjde samo a chalani chytili dobrú formu tam. Hrali skvele do obrany, Jano pochytal a už ja som vedel asi od pol zápasu, že dneska vyhráme, lebo Češi boli nervózni, my sme im to kazili, oni boli nervózni a bola len otázka času, kedy dáme tie góly. Dali ich a už jak bolo tých 3-1, tak som už bol na 1,000,000% presvedčený, že to dotiahnu do konca. Lebo nehrali s ľahkosťou tí Češi a jak sú pod tlakom, alebo ešte bolo to derby, tak im aj tiekli troška nervy a zaplať pambu, že nám to pomohlo, my sme vo finále boli a Češi išli smutný domov. No. Nie domov, ale o bronz hrali. Hej, hrali o bronz, našťastie teda sa im to podarilo. Zase keď som pozerala ten zápas o bronz, tak som mala ja pocit, že tí Fíni už sa nezmôžu na nič, tí Česi išli tak súverene strašne. No hrali, to je to, že hrali samozrejme, čo im super dovolí. No, včera hrali o poznanie lepšie, ako hrali s nami. No, Fíni hrali taký útočnejší hokej, naši viac z defenzívy a na tie breaky, čo sa im aj podarilo. Takže, a to im nevyhovuje tým Čechom. Takže Láďo to dobre namiešal tú taktiku, naordinoval aj a boli sme tam. No. Taký slabší výkon sme podali, troška sme mali také zviazané ruky samozrejme v tom zápase s Francúzskom. Jednak tou konšteláciou, ako to napokon vyšlo, že sme zrazu hrali sme o všetko v tom zápase a napriek tomu, že Francúzi mi boli veľmi sympatickí, bol to absolútny outsider papierový, ale na šampionáte sa mi páčili ani nie tak nejakými prevratnými výkonmi, ale ich predvedenou hrou. Hrali taký celkom pekný hokej. My sme to tam dosť tak domrvili, ale si myslím, že práve to, že sa to víťazstvo nad Francúzmi rodilo tak ťažko, tak to nám potom pomohlo psychicky strašne s tou Kanadou.